就那个咯。差不多好半年了，真的是。Sono di Peter, lo piace. Sotto me se te, me lo trovo. Chi su se gli è la macchia? Album sa bude volať Common Playground, spoločné ihriska. A vlastne tá idea vznikla z toho, že ja okrem iného učím na základnej umeleckej škole a vlastne veľa, prešlo mnou veľa detských piesní, ktoré som často predhrával deťom, alebo sme ich spolu spievali a hrali sme ich. A vlastne v chvíľach, kedy som neučil, tak som mal čas sa s týmito detskými piesničkami tak hrať, som ich ako keby si ich cvičil a začal som na ne improvizovať a zistil som, že majú strašne silný emočný a melodický potenciál, že dá sa s nimi strašne pracovať aj na tej kompozičnej úrovni. A vlastne z toho postupne vznikali skladby, najprv prišla jedna, druhá, tretia a naraz som zistil, že wow, že viem na tom postaviť komplexné kompozície vlastne, ktoré vychádzajú z toho, čo ja počúvam a čo mám rád, akú hudbu mám rád. Základ sú Tibiho kompozície, ktoré sú založené na detských pesničkách, ktoré poznáme z detstva, či už Prší, prší, kukulienka a podobne. A v tom štýle, v ktorom hráme, či už to nazveme progresívny jazz, alebo nejaký post-bop, alebo voľná improvizácia, tak sú tam rôzne rozpracované tieto motívy týchto našich pesničiek. A vždy človek musí buď veľmi pozorne počúvať, alebo naozaj odhaliť, kde sa nachádza tá melódia, alebo nejaké tie kúsky tých pesničiek. A keď už to človek odhalí, tak je to úžasné, lebo je to naozaj krásne zakomponované do tých vecí. Tak ešte raz, priateľa, príjemný, dobrý večer. Milí priateľa, čistú a dobrej hudby. A tretí akt dnešného večera je opäť mladá, nádená kapela, pretože dnes večer sme nazvali tento program Festival mladého jazzu. Niektoré tváričky určite aj vypoznáte, pretože niektoré tváričky tu už boli. Jurko Raši na bicie je človek, ktorý tu hral už s viacerými kapelami a Tibor Feledi hral nedávno v triu v Trenčíne a bol aj na festivále dva pred dvomi, tromi rokmi. Ale teraz tu v novej formácii a ja som strašne rád a pozývam na kapelu, na pódium kvintet, ktorý hrá parádnu muziku a ktorého dušou a takým tutorom tejto kapely a tohoto orchestra je Tibor Feledi a jeho kvintet. Príjemný čas. Zrkadlo je taká zvláštna vec, nie? To som raz počula od niekoho, od asi nejakej múdrej kamarátky, že keď sa pozeráš na seba do zrkadla, vtedy sa zastavuje život. Vieš, keď niekam ideš alebo kráčaš, proste ideš, neriešiš a zrazu pozeráš na seba a zastavíš sa nad sebou samým a neviem, riešiš. A čo tam vidíš? No. Sa vnímam. Myslím, že každým dňom spokojnejšie. Čím to je? Tak, že sa mi stále čím ďalej viac splňa nejaké sny a som obklopená úžasnými ľuďmi a tak. Myslím, že asi tak pri takom pohľade do zrkadla vždy si tak pomyslím, že wow, že som za to všetko vďačná vlastne, no. Že môžem byť ja, ktorá, neviem, hrať v tomto projekte, môžem byť ja, ktorá mám veľa šťastia okolo seba, takže tak.
pre mňa asi jedna z takých fakt najdôležitejších vecí je to, s kým hrám. A naozaj tam cítim určitú tú chémiu, ktorá funguje. Naozaj je cítiť, neviem to ani popísať, ale je cítiť, keď nejaká skupina nejak nefunguje to, alebo to funguje. Jednoducho to človek naozaj hneď pochopí, je to cítiť jednoducho v tej hre. Jednoducho všetci zažívame v tých momentoch tej hry nejakú tú emóciu a úplne ju spoločne prežívame a vieme ju tak zintenzívniť, že je to naozaj strašne naplňujúce. Takže nie je to len o notách a samozrejme treba mať určitú znalosť teda vlastného nástroja, celkovo tej hudby a rozmanitosť a samozrejme zlepšovať sa, ale je naozaj krásne, keď sa môžeme zlepšovať spolu a robiť ten progres spoločný a inšpirovať sa vzájomne, dávať si vlastne impulzy tie hudobné. Ak hráte s ľuďmi, a tak v istom momente zistíte, že sa to deje, že je tam to. A keď je tam to, tak je dobre, lebo viem, že s tými, že nastane to prepojenie komunikačné a deje sa to. A vlastne to je to, čo som hľadal v tej kapele, že byť schopný cez to sa vlastne komunikovať a vytvoriť album. Preto som ho nazval vlastne aj ihriska, spoločné ihriska, lebo berem to ako priestor, v ktorom sa hráme a zažívame radosti a všetko, čo k hre patrí v podstate.